Tak ahoj, vítajte na kanáli For Organ Fun. Moje meno je Jan a dnes sa spolu pozrieme na Ferrari medzi laserovými gravírovačkami iCare K1 Pro Max so 70W diódou, príslušenstvom, ktoré má box, kamerový systém pre nastavenie obrobku a ďalšími vychytávkami. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál a sprievodcu nastavením Z-ovej osy pomocou softvéru Lightburn. Príslušenstvo pre napojenie ovládacieho panelu, jeden HDMI flexibilný kábel, prepojovací konektor medzi vzduchovou pumpou a gravírkou, sieťový kábel na 230V s dĺžkou 1 m, pomôcka pre manuálne zaostrenie, ak by v niektorých prípadoch Z-ová os pre automatické ostrenie nevyhovovalo, napríklad pre značenie a gravírovanie kože. USB kábel typ C pre napojenie a komunikáciu s PC. Mäkká gumová hadička pre napojenie vzduchovej pumpy. Všetko potrebné príslušenstvo, vrátanie USB, bezpečnostného kľúča a imbusových kľúčov, ktoré sú potrebné pre montáž. Ovládací panel, 1x okuliare pre ochranu zraku, 1x robustná vzduchová pumpa s mäkkými gumovými nožičkami, aby nevibrovala na pracovnom stole, ovládacím potenciometrom, ktorý slúži na zapnutie a nastavenie prietoku vzduchu pre laserovú gravírku, 1x výstup a 12V vstup pre napájanie. Pre napojenie a použitie zo siete 230V je tu robustný zdroj s tlačítkom zapnutie, vypnutie, poistkou a vstupom pre napojenie 230V. Je chladený aktívne. Z bočnej strany je možnosť prepnúť použitie na sieti 230V alebo 115V v rôznych regiónoch. No a taktiež sú tu už dva výstupy, jeden 24V jednosmerný a 36V rovnako jednosmerný výstup. Určite chválim, že celá gravírovačka je na 90% zostrojená, stačí nahodiť pojazd Z-ovej osy a namontovať diodu a gravírka je pripravená pre použitie. V ďalšom balení je originálne príslušenstvo, teda podložka pre rezanie rôznych materiálov. Keďže sa jedná o 70W diodu, je potrebné ju mať naozaj z robustných materiálov. V balení nájdeme množstvo komponentov, ktoré si ukážeme počas montáže a uvedenie zariadenia do prevádzky. Máme tu pravdepodobne kalibračnú maketu pre kamerový systém, rôzne potrebné komponenty, skrutky pre montáž, 4 kusy spojovacích profilov, káble potrebné na prepojenie, vývod pre externé odsávanie dymu, kovová sponka pre upevnenie a samotná konštrukcia s integrovaným LED osvietlením pracovného priestoru. Priehľadná časť pre ochranu zraku, niekoľko kovových prelisovaných častí s integrovanou kabelážou, ďalšia plechová časť s dvojitým LED osvetlením a ventilátorom pre odsávanie. Ďalšia priehľadná časť
Ďalšia priehľadná časť pre ochranu zraku, ktorá slúži ako horné veko pre vstup do boxu. Nájdeme tu integrovaný kamerový systém, ktorý sa pripája pomocou USB a kamera slúži na úplne presné zameranie obrobku položeného na pracovnej ploche. V tomto momente mám gravírovačku s príslušenstvom kompletne poskladanú a pripravenú na použitie, napojenú na externé odsávanie, ktoré je veľmi dôležité a pri 70W diode by to už naozaj nestíhalo, pretože to naozaj nestíha už pri 24W diode. Moje odsávanie jednoducho bez boxu robí veľkú dymivosť v interiéri. Takže určite chválim ten boxík, ktorý je z hornej strany kompletne priehľadný. Je tu integrovaná kamera, jej inštaláciu si ukážeme. Z čelnej strany otvárateľný box s koncovými spínačmi, ktoré zabezpečia, že ak sa gravírka otvorí počas práce, automaticky zastane a preruší cyklus. Po uzavretí ho automaticky spustí, čo je určite fajn. Máme tu integrované LED osvetlenie, výkon niekde okolo 5W. Určite chválim aj vstávaný odťah dymu, čo podporuje lepšie odsávanie. No a čo sa týka konštrukcie, tá je nezmenená oproti 48W diode, takže pevné lineárne pojazdy na remeňoch určite chválim, je to kvalitne prepracované na jednej aj druhej strane. Obrovská dioda s výkonom 35 a 70W, ktorý je možné prepnúť jednoduchým spôsobom. Konštrukčne sa teda oproti 48 veľa nezmenilo, ovládací panel rovnako so slabším magnetom. Máme tu kľúčik pre zamknutie, tlačítko zapnutia, alarmy, USBčko, duálne napájanie, keďže sa jedná o 70W diodu. Je to náročnejšie na energiu, ale zmenilo sa tlačítko, kde je tlačítko pre automatické zaostrenie Z-ovej osy, čo určite chválim. No a čo sa týka zdroja, ten je rovnako väčší, s duálnym napájaním. Máme tu aj podporu vzduchu, teda Reassist, čo je určite fajn. No a trošku mi tu vadí systém zapínania, kde je tlačítko, s ktorým sa zapína case a samotná gravírovačka. V tomto prípade je ale automaticky zapnutý aj odťah dymu, no a znamená to, že sa nedá všetko vypínať zvlášť. To mi trošku vadí, že ak pracujem s gravírovačkou, vždycky, ak je zapnutá, je tu takáto vyššia hlučnosť, čo je troška škoda. Bolo by dobré, ak by sa dala každá tá funkcia vypnúť zvlášť, či už svetlo, odťah a samotne gravírovačka. No a poďme na to, pripravil som si už viac druhov materiálu, no a samozrejme vyskúšame aj kamerový systém pre zameranie obrobku na pracovnej ploche,
nástroj aj taktiež z pevného materiálu. Pre vytváranie projektov z pamäťovej karty je tu plne grafický dotykový LCD displej, ktorý slúži hlavne na vytváranie projektov, aby ste nemuseli mať neustále stroj pripojený k PC. Je tu niekoľko možností nastavenia, napríklad výber jazyku, nastavenie rýchlosti posuvu, bezpečnostné funkcie proti prevráteniu zo stola alebo detekcia vysokej dymivosti, aby nevznikol požiar. Automatické zaostrenie Z-ovej osy, pokračovanie, ak dôjde k výpadku energie, zvuková signalizácia a ďalších zopár drobností. Všetky objekty krásne označené na svojom mieste podľa kamery, ktorá bola nakonfigurovaná. Myslím si, že vynikajúca vychytávka, kamera pre laserové gravírovanie a vyrezávanie. Určite je vidieť, že to nie je dokonalý výsledok gravírovania, ale samozrejme je to malý kus, ktorý sa trošku hompála a to je taktiež malá nevýhoda tejto podložky. Ďalej si ukážeme bezpečnostnú funkciu skrinky a taktiež funkciu prepínania výkonu. Diód je 35 a 70 W pri nastavení rýchlosti 20100 a výkone 100%. Je tu automatické zastavenie, ak sa otvorí case, laser automaticky zastaví, prepneme výkon na 35 W a po zavretí gravírka automaticky začne pracovať.
Mohli ste teda vidieť funkčnosť caseu a bezpečnostných funkcií. No a taktiež môžete vidieť, aký je rozdiel, aký je nastavený výkon laserovej diody na 70 W, teda maximum, a polovičný výkon 35 W. Je tu naozaj veľký rozdiel v gravírovaní. Na podložke bolo vidieť pri treťom priechode už presvietenie materiálu. Rez je v tomto prípade veľmi čistý a hrúbka je 15 mm. Vynikajúci výsledok pri rýchlosti 1100. Na 3 priechody to už bolo prepálené a je vidieť krásnu čistotu materiálu. Výborný výsledok. Znova na tomto kúsku nedorezok. No, jedná sa o materiál o hrúbke až 24 mm. Čistota rezu je podľa môjho názoru na excelentnej úrovni. Nie je to prepálené a aj to vďaka posunu Z-ovej osy pri jednej vrstve po 1 mm. Bolo to rezené na rýchlosti 1100 a 10 priechodov s posuvom 1 mm na jednu lajnu. Po celej dĺžke rezu bolo vidieť, že laserová dióda dokázala tento 24 mm hrubý materiál prepáliť na jeden prierez absolútne bez zaváhania pri rýchlosti 100, čo je podľa môjho názoru vynikajúce, pretože zároveň je stále vidieť, že materiál nie je dopálený ani na jednej strane, čo je podľa môjho názoru úžasné. Výborný výsledok. Materiál o hrúbke 40 mm, gravírka dokázala prepáliť, mohli ste vidieť už prvý priechod, bol prepálený na zhruba 28 mm, tých posledných 12 mm už je naozaj iba o doostrení a nastavení gravírky, aby sa v Z-ovej osi posunula bližšie k ohnisku a myslím si, že by to nebol žiadny problém.
Snaď na mňa susedia nezavolajú hasičov, pretože je vidieť, koľko dymu produkuje gravírovačka pri vyrezávaní iba 3 mm preglejky. Je to naozaj extrém a v interiéri by sa takto nedalo fungovať ani náhodou. 70W dioda je absolútne iný level, tá rýchlosť gravírovania je vynikajúca. Gravírovanie na sklo o veľkosti 15 cm pri rýchlosti 4800 podľa môjho názoru vynikajúce. Je tu ale vidieť maličkú nedokonalosť a tu by stačilo spraviť korekciu rýchlosti, zmenšiť na 4000 a výsledok by bol úžasný. No a taktiež rýchly, pretože to trvalo iba niekde okolo 9 minút. Štyri veľké zdrsnené plochy na tvrdej dlažbe behom 20 minút a veľkosť je zhruba 13x4 cm. A myslím, že by to išlo ešte o mnoho rýchlejšie.
dioda má naozaj veľmi veľkú silu a 0,5 si už nedokázala poradiť, ale bolo vidieť, že materiál už dokázala rezať. Tak a máme tu záver recenzie na výkonnú gravírovačku s množstvom príslušenstva, či už podložka, ktorej nemám absolútne čo vytknúť, jedine vám poradiť ešte pod ňu podložiť nejaký papier alebo preglejku, aby lepidlami nezanášala stôl. Čo sa týka boxu, určite dokáže zefektívniť odsávanie v dielni. Ak ho aj nemáte, je tam vstávaný ventilátor, ktorý má ale o niečo vyššiu hlučnosť. No a taktiež mu musím vypichnúť, že je tu tlačítko, pomocou ktorého sa zapína LED osvetlenie, ventilátor a aj samotná gravírka súčasne a nie je to rozdelené a vždycky keď projektujete nejaký ten projekt, máte teda v dielni o niečo vyššiu hlučnosť. Určite ale musím pochváliť priehľadné veko a taktiež kamerový systém, ktorý naozaj funguje. No a čo sa týka samotnej gravírovačky, tej nemám absolútne čo vytknúť, pretože je tu vynikajúca, perfektne doladená konštrukcia, ktorá je zlepšená oproti 40W modelu, pretože je tu tlačítko na automatické zaostrenie, čo určite chválim, pevné, kvalitné lineárne pojazdy, 70W dioda si teraz nemá problém poradiť aj s plechom o hrúbke 0,2 mm pri naozaj vysokých nastaveniach rýchlosti. Takže takáto gravírka vám dokáže v konečnom dôsledku ušetriť množstvo času, pretože veľa projektov, ktoré som robil dnes, boli len do 10 alebo 12 minút. No a ja dúfam, že sa ti dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj!